Ahojte kamoši, ja som Marek z motoparkovanie.sk, prémiové parkovanie pre motorky v Bratislave a poďme sa teda pozrieť na to, čo ponúkame. Ako môžete vidieť, máme tu voľné ešte dve miesta pre dvoch z vás, ktorí sa k nám pridajú do našeho motoklubu. Začnem teda týmto jedným miestom ako také prezentačné miesto. Každá motorka má od nás pridelené špecifické miesto so svojím koberčekom a gumenou podložkou pod bočný stojan. Ak máte motorku s centrálnym stojanom, tak samozrejme budete mať aj precentrálny stojan, aby sme si nezničili epoxidovú podlahu, ktorá je nová. Ďalej, čo tu môžeme nájsť, je zemná kotva pre bezpečnejšie uzamknutie motorky, ale samozrejme máme tu 24/7 kamerový systém. Spolu tu máme aj nabíjačku inteligentnú, ktorú môžete použiť od nás, keď nemáte vlastnú. Čo sa týka nejakého uloženia vecí, tak máme tu držiak na prilbu, potom na bundu a nohavice a teda ešte každý z vás má pridelenú poličku pre ďalšiu prilbu alebo či už ďalšie veci. Potom, čo sa týka nejakého ďalšieho spoločného priestoru, tak máme tu takýto dvojregálový systém, kde každý z vás má poličku, kde si uložíte teda ďalšie oblečenie alebo sezónne veci. A potom tu samozrejme máme ešte spoločnú poličku, kde si nájdete či už náradie alebo nejaké ďalšie čistiace prostriedky na motorky, ktoré môžete kľudne použiť. Máme tu ešte aj plachty na motorku, keď nemáte vlastnú. A na najvyššej poličke máme časopisy o motorkách, kľudne si požičajte. Alebo tu máme teda knihy, ktoré si môžete na doma zobrať na čítanie. Čiže to je asi tak zatiaľ všetko a tešíme sa na vás, na dvoch z vás. Ďakujeme. Ahojte.